V čase, keď som sa dozvedel, že mi zomrel najlepší kamarát z detstva, aj v čase toho, že poviem vám pravdu, niekto vám závidí, že ste politik, popri tom ja svoju 5-ročnú dcerku vidím, keď ju večer ukladám spať, keď prídem buď z práce, alebo keď odchádzam naspäť do Bratislavy, do parlamentu. Čiže všetky tieto veci sa na mňa tak emočne navalili a na druhej strane nejakým spôsobom som chcel zdôrazniť a upozorniť na ten fakt, čo táto žena presadzuje, že je schoré, zvrhlé, zhýralé a jednoducho my sme do tej politiky išli s nejakým programom. A skrátka nesúhlasím, čo je podávané našim deťom, že tu neplatí zákony, pretože mravné ohrozenie mládeže do 15 rokov a obdobné záležitosti. Čiže vyhrkne niečo niekedy z človeka, ale hovorím ešte raz, ja som sa za to ospravedlnil. Len vy, médiá, zase z toho spravili expressis verbis výraz, ktorý je hodný, dobre, že nie ukrižovania, ale tomu tak nie je. Viete veľmi dobre, že ten hon na čarodejnice, ktorý tu predvádzate už druhýkrát v mojom postavení o niečom svedčí. A toto ma naplňa len jednou predstavou, že to, čo robím veľmi dobre. Okay. A som spokojný, že sú reakcie, aké sú, pretože jednoducho tí ľudia, ktorí ma tam zvolili, ma zvolili asi za nejakým účelom. A ja sa viem každému svojmu voličovi pozrieť do očí a ani jeden mi z nich nemôže povedať, že som milimeter odbočil z tej dráhy, na ktorú som postavil ten vlak.